Учение нашего Пана Иисуса Христа, подляя нас, Иисус вещал своими учениками за поток цедром. Там была заграда, вошел до нее и его ученицы. О том месте всяк ведела его за отца Юдаш, lebo Ježíš sa tam často schádzal so svojimi učeníkmi. Judas vzal kohortu a sluhov od veľkňazov a farizejov a prišiel tam s lampášmi, papľami a zbraňami. Ale Ježíš, keďže vedel všetko, čo malo na ňo prísť, popodišiel a opýtal sa ich: Koho hľadáte? Odpovedali mu: Ježiša Nazareckého. Povedal im: Ja som. Bol s nimi aj zradca Júdaš. Ako im povedal: Ja som, cúvli a popadali na zem. Znova sa ich teda opýtal: Koho hľadáte? Oni povedali: Ježiša Nazareckého. Ježiš odvetil: Povedal som vám, ja som. Keď teda mňa hľadáte, týchto nie. Sa mám osporniť slovo, ktoré povedal, z tých, ktorý si mi dal, nestratil som ani jedného. Šimon Peter má meč. Vytasil ho, zasiahol ho ním veľkňazovho sluhu a odťal mu pravé úko. Sluha sa volal Malchus, ale Ježiš Petrovi povedal: Zviazali ho a privedli najprv Annášovi. Bol totiž testom Kajfáša, ktorý bol veľkňazom toho roka. A bol to Kajfáš, čo poradil Židom: Je lepšie, ak zomrie jeden človek za ľud. Za Ježišom šiel Šimon Peter a iný učeník. Ten učeník sa poznal s veľkňazom a vošiel s Ježišom do veľkňazovho dvora. Peter však ostal vonku pri dverách. Potom ten druhý učeník, čo sa poznal s veľkňazom, vyšiel, prehovoril s vrátničkou a voviedol tá Petra. Tu vrátnička povedala Petrovi: Nie si aj ty s učeníkom toho človeka? On bradel: Nie som. Stáli tam sluhovia a strážnici, ktorí si rozložili oheň, lebo bolo chladno, a zohrievali sa. S nimi stál aj Peter a zohrieval sa. Veľkňaz sa vypytoval Ježiša na jeho učeníkov a na jeho učenie. Ježiš mu odpovedal: Ja som verejne hovoril svetu. Vždy som učil v synagóge a v chráme, kde sa schádzajú všetci židia, a nič som nehovoril tajne. Prečo sa pýtaš mňa?
Opýtaj sa tých, ktorí počuli, čo som im hovoril. Oni vedia, čo som hovoril. Ako to povedal, jeden zo sluhov, čo tam stál, udrel Ježiša po tvári a povedal. Tak odpovedal človek kňazovi. Ježiš mu odvetil. Ak som zle povedal, dokáž, čo bolo zlé, ale ak dobre, prečo ma piješ? A tak ho Anna zviazaného poslal k kňazovi Kajfášovi. Šimon Peter tam vstal a zohrieval sa. I pýtali sa ho, nie si otec jeho učeníkov? On zaprel. Nie som. Jeden z veľkňazových sluhov, príbuzný toho, ktorému Peter odťal ucho vravel. A nevidel som, čo s ním zahradil. Peter znova zaprel a v tom zaspieval Bohu. Od Kajfáša viedli Ježiša do vládnej budovy. Bolo už ráno, ale oni do vládnej budovy nevošli, aby nepoškvrnili a mohli jesť veľkonočného baránka. Preto vyšiel on za nimi Pilát a opýtal sa, akú žalobu podávate proti tomuto človeku? Odpovedali mu, keby tento nebol zločinec, neboli by smrti ho vydali. Pilát im povedal, vezmite si ho a súďte podľa svojho zákona. Židia mu odpovedali, my nesmieme nikoho smrti. Tak sa malo splniť Ježišovo slovo, ktorým naznačil, ako smrťou zomrie. Pilát opäť došiel do vládnej budovy. Predvolal si Ježiša a spýtal sa ho, si židovský král? Ježiš odpovedal, hovoríš to sám od seba, alebo ti to iní povedali o mne? Pilát odvetil, tvoj som ja žil, tvoj národové kňazi mi ťa vydali, čo si vykonal? Ježiš povedal, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je stadiale to. Pilát mu povedal, to predsa si kráľ. Ježiš odpovedal, sám hovoríš, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo o pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Pilát mu povedal, čo je pravda? Ako to povedal, znova vyšiel k Židom a vravel im, ja na ňom nenachádzam nijakú vinu. Je šanguva zvykom, že ma na veľkú noc prepúšťam jedného väzňa. Chcete teda, aby som vám prepustil židovského kráľa? Oni znova kričali, to nie, ale Barabáša. A Barabáš bol zbojník. Tedy Pilát Ježiša vzal a dal ho zbičovať.
Vojaci upletli strňa korunu, položili mu ju na hlavu a oddelili ho do purpurového plášťa. Prichádzali k nemu a hovorili, buď pozdravený, židovský král, a bili ho po tvári. Pilát znova vyšiel a povedal im, pozrite, privádzam vám ho, aby ste vedeli, že na ňom nejakú vinu nenachádzal. Ježiš vyšiel s trňovou korunou a v purpurovom plášti. Pilát im povedal, jo, človek. Len čo zazreli veľkňazi a ich sluhovia, kričali, ukrižuj, ukrižuj ho. Pilát im povedal, vezmite si ho a ukrižujte, ja na ňom nenachádzam vinu. Židia mu odpovedali, my máme zákon a podľa zákona musí umrieť, lebo sa vydával za Božieho syna. Keď to Pilát počul, ešte väčšmi sa naľakal. Znova vošiel do vládnej budovy a spýtal sa Ježiša, odkiaľ si? Ale Ježiš mu neodpovedal. Pilát sa ho spýtal, so mnou sa nechceš rozprávať, nevieš, že mám moc prepustiť ťa a moc ukrižovať ťa? Ježiš odpovedal, nemal by si nado mnou nejakú moc, keby ti nebolo dané zhora. Preto má väčší riech ten, čo ma vydal tebe. Od tej chvíle sa Pilát usiloval prepustiť ho, ale židia kričali, ako prepustíš, nie si priateľom císara. Každý, kto sa vydáva za kráľa, stavia sa proti císarovi. Keď Pilát počul tieto slova, vyviedol Ježiša von a sadol si na súdnu stolicu na mieste zvanom Litvostrotus po hebrejsky Gabata. Bol prípravný deň pred veľkou nocou okolo poludňa. Tu povedal Židom, ale oni kričali, Pred ním, ukrižuj ho. Pilát im povedal, vášho kráľa mám ukrižovať. Veľkňazi odpovedali, nemáme kráľa, iba císara. Tak im ho teda vydal, aby ho ukrižovali. A oni prevzali Ježiša. Sám si niesol kríž a vyšiel na miesto, ktoré sa volá Lebka, po hebrejsky Golgota. Tam ho ukrižovali a s nimi iných dvoch, z jednej i z druhej strany, Ježiša a v prostriedku. Pilát vyhotovil aj nápis a pripevnil ho na kríž. Bolo tam napísané, Ježiš Nazarecký, židovský kráľ. Tento nápis čítalo mnoho Židov, lebo miesto, kde Ježiša ukrižovali, bolo blízko mesta a bol napísaný po hebrejsky, latinsky a grécky. Židovskí veľkňazi povedali Pilátovi, nebyl židovský kráľ, ale on povedal, som židovský kráľ. Pilát odpovedal, čo som napísal. Keď vojaci Ježiša obližovali, vzali jeho šaty a rozdelili na štyri časti pre každého vojaka jeho.
vzali aj spodný odev. Ale tento odev bol nezošívaný, od hora v celku utkaný. Preto si medzi sebou povedali, je to rajného, ale osujme on, či bude. Aby sa splnilo písmo, rozdelili si moje šaty a o môj odev hodili los. A vojaci to tak urobili. V Ježišovom kríži stála jeho matka, sestra jeho matky, Mária Kleopasová a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uzrel matku a pri nej učeníka, ktorého miloval, povedal matke, že tej hodiny si učeník vzal k sebe. Potom Ježiš, vo vedomí, že je všetko dokonané, povedal, aby sa splnilo písmo. Žili s ním. Bola tam nádoba plná octu. Nastopli teda na izospom, byl naplnen octom, a podali mu ju pústa. Keď Ježiš opúcil ocot, povedal, je dokonané. Naklonil hlavu a odovzdal ruka. Keďže bol prípravný deň, Židia požiadali Piláta, aby ukrižovaným polámali nohy a sňali, aby nezostali tela na kríži cez sobotu, lebo v tú sobotu bol veľký sviatok. Prišli teda vojaci a polámali kosti prvému aj druhému, čo boli s ním ukrižovaní. No keď prišli k Ježišovi, a videli, že je už mŕtvý. Kosti mu nepolámali, ale jeden z vojakov mu kopijou prebodol bok a hneď išla krv a voda. A ten, ktorý to videl, vydal o tom svedectvo a jeho svedectvo je pravdivé. On vie, že hovorí pravdu, aby ste aj vy uverili. Toto sa stalo, aby sa splnilo písmo, kosť mu nebude zlomená. A na inom mieste písmo hovorí, uvidia Boho prebodli. Potom Jozef z Arimatej, ktorý bol Ježišovým učeníkom, ale tajným, lebo sa bál Židov, poprosil Piláta, aby mu dovolil znak Ježišovo telo. A Pilát dovolil. Išiel teda a sňal jeho telo. Prišiel aj Nikodém, ten, čo bol kedysi u neho v noci. Priniesol asi 100 libier zmesi mirhy s alohom. Vzali Ježišovo telo, zavinuli ho do plátna s voňavými olejmi, ako je u Židov zvykom pochovávať. V tých miestach, kde bol ukrižovaný, bola záhrada a v záhrade nový hrob, v ktorom ešte nik neležal. Tam teda uložili Ježiša, lebo bol židovský prípravný deň